Jo? Super. Ja vás všetkých vítam na našej nedeľnej bohoslužbe. Dneska je nedeľa. A trojka. Viete o tom, že nedeľa je prvý deň v týždni? U nás nie je, v Anglicku je, ale v skutočnosti nedeľa bola prvý deň v týždni. A nevolala sa nedeľa, bol to deň, kedy sa kresťania začali schádzať, pretože to bol deň, kedy Pán Ježiš vstal z mŕtvych. Ale bol to normálne pracovný deň po sobote, ktorá bola 7. dňom v týždni. Tak sme si to zmenili a teraz máme 2 víkendové dni. Tak to sa asi niekto nesťažuje. Ale dneska teda máme deň, kedy si pripomíname, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A je to preto taká oslava, preto je to zrovna nedeľa, keď máme bohoslužby. No a teraz už keď sa to takto postupne schádzame, tak by som pozval Elišku. Dneska Eliška vedie, že Elišku so svojím tímom detí a dospelákov. Tak dneska to je taková výzva, jestli tady ten tábor překřičí tady ten tábor, tak mám takový očekávání, že třeba to bude vyrovnaný, tak nás chci všechny povzbudit s takovou radostí, šli do těch chvál a chválili našeho Boha za všechno, co udělal a ještě udělá. Když už svět neměl co dát a já to chtěl vzdát, ty jsi přišel jak král, do rukou mě vzal, tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolem mnou rozumí. Když už svět neměl co dát a já to chtěl vzdát, ty jsi přišel jak král, do rukou mě vzal, tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolem mnou rozumí. Tak svým životem naplň
konečný Pán, můj oceán. Pane Ježíši, tak ti chci poděkovat za to, co jsi pro nás učinil, že opravdu díky tvojí milosti a díky tvojí oběti na kříži tady teď může na tomhle místě být, můžeme se jí znát. A tak ti chci poděkovat i za všechno, co jsme tady mohli prožít. A chci tě poprosit, aby jsme si to mohli opravdu odnést všechno domů. A i tam, kam budeme chodit, do škol, do práce, do našich rodin. Tak se oslav, Pane Ježíši. Chvála a sláva Tobě. Amen. Vyvýšený
vítěz a král. Vždyť my zvítězíme v něm, pro krev beránka a slova svědectví, které máme, každý dnem zvítězí. Vždyť my zvítězíme v něm, pro krev beránka a slova svědectví, které máme, každý dnem zvítězí. Hoden si našich chvál, si vítěz a král. Ježíši, vždyť tvoje moc budí bázeň, ve tvém jménu je moc, si vítěz a král. Děkuji ti za to, že opravdu do každé situace naší, ty jsi vítěz, Pane, tak to si chceme odvést, Pane. Chvála, sláva tobě. Amen. Já nechci nic víc, než blízká ti být. Kdo srovnání má, vždyť naději neměla. Je blízkost tvá. Vítej
My chceme ísť cez nás, tvou dobrotu si Pánem. My chceme ísť, byť ti blíž s každým ránem. My chceme ísť cez nás, tvou dobrotu si Pánem. My chceme ísť, byť ti blíž s každým ránem. My chceme ísť cez nás, tvou dobrotu si Pánem. My chceme ísť, byť ti blíž s každým ránem. My chceme ísť cez nás, tvou dobrotu si Pánem. Vítej, Duchu Svatý, dej dar, dej slávu v našich srdcích, vládni sám. Tou slávu vyhlížíme si náš kraj. Stále toužíme s tebou kráčet dál. Vítej, Duchu Svatý, dej slávu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si náš kraj. Stále toužíme s tebou kráčet dál. Začiatek. Ďakujeme teda celému týmu. Oni teraz odídu na besiedku. Ale tí, čo nejdeme na besiedku, tak ešte zostaneme po chvíľku. A vlastne v takej jednoduchosti aj tejto bohoslužby by som prešiel rovno do slova, ktoré mám pripravené. Môžeš? Díky. Ďakujem. Tak, ale je o čo si lepší. Ja totiž používam poznámky a moje poznámky na kázanie sú pomerne doslovné. Ono by sa to väčšinou dalo aj čítať, od začiatku do konca. A keby ste boli na nejakom kázaní Jonathana Edwardsa napríklad, tak by ste ho videli, ako má fakt ako pred sebou papíre a číta to. On sa ani nesnažil. Proste rovno čítal z toho papírku. A ešte k tomu ako docela nudne. Ja som o ňom písal, že to fakt ako bolo monotónne. A takým spôsobom čítal, ale zrovna ako sa takisto sa dozvedáme, že za tých jeho kázaní ako ľudia videli pod sebou treba otvorené peklo s plameňmi a držali sa stĺpov a kričali. Takže ono to asi niekedy funguje monotónne. Ale Jonathan Edwards. Tak, dobre, a my sme začali Eliášom, tak skončíme Eliášom. A chcem sa spýtať, či viete, kto bol Eliáš? Jo? Eliáš bol prorok? Izraelský. Áno, a bol izraelský prorok. Čiže áno, to je správne. To bol Eliáš. A čo bolo jeho poslaním? Viete, aké mal poslanie Eliáš? Však niekto povie prorokovať.
vážne, ako netušíte, že kto by si trúfol, aké poslanie mal Eliáš? Obnova, no. To je, ako ja chápem, otázky kazateľové sú normálne, ako nikto nechce odpovedať, pretože všetko, čo poviete, je zle. Ale... že jo, pretože ty nevieš, čo ten kazateľ myslí. Ale tak obnova je pravda. A v podstate ako to, čo vám poviem, je v rámci tej témy. My sme si v piatok už niečo povedali o Eliášovi a potom ako nevedel som o tom, ale Viktor tiež ešte niečo ďalej povedal o Eliášovi a nevedel som o tom, že o tom bude hovoriť, my sme sa nejak nedohodli. A teraz vlastne by som len zopakoval, čo Eliáš v akom žil v kontexte historickom. Žil pod bezbožným vládcom, to je prvý bod. Eliáš žil pod kráľom Achabom, ktorý spojil niečo, čo nemal. Spojil bezbožné s Božím, skrze, konkrétne u neho fyzicky, skrze manželstvo s Jezabel a ona potom tam dotiahla ešte rôzne ďalšie kulty do Izraela. Druhá vec, kde sa Eliáš nachádzal, okrem toho, že mal bezbožného vládcu, žil v bezbožnej kultúre, ktorá Hospodina zavrhla. Jo, ako, treba Viktor sa na to pozrel z tej pozitívnej stránky, až 7 000, ale zasa, keď si uvedomíme, že v Izraeli mohlo žiť, ja neviem koľko, 1 milión ľudí, tak možno 2 milióny ľudí, možno 3 milióny ľudí, ťažko povedať, koľko, ja neviem, koľko presne bolo v tej severnej časti Izraela, ale ako určite dosť, tak z nich len 7 000 zase až tak veľa není. Takže 7 000 ľudí ostalo z celého Izraela verných, oni sa nepoklonili pred Bálom a Eliáš žil v tejto dobe, kde proste videl, ako všetci ľudia okolo neho prakticky, a dokonca on ani o tých výnimkách nevedel. Keby o nich vedel, tak sa nesťažuje Bohu. Boh mu to prezradil, že je tam tých 7 000. Niekde sú rozmiestnení kdesi po Izraeli, ale on o nich nevedel. Takže za neho to, čo Eliáš videl, bolo, že prakticky všetci opustili Hospodina. A potom je tam ešte ďalšia vec, kde Eliáš žil. Eliáš bol Bohom vyzvaný k tomu, aby konfrontoval bezbožnú kultúru a formálne, ale prázdne náboženstvo. Čiže tam nestačilo, že by len prežil, on ho Boh ešte poslal, aby ich ako doslova konfrontoval, a to nie len slovne. Tam došlo ku konfrontácii prorockej a potom ku konfrontácii fyzickej, kde to bolo vyloženie o tom, kto z koho, kto koho zabije, doslova. A to bolo Eliášov úkol. A ďalej sa chcem opýtať, bol Eliáš jediný Eliáš v Biblii, alebo je tam ešte nejaký iný Eliáš? Koľko ich bolo? 2. Kto bol druhý? Jan Křtiteľ. Jo, Jan Křtiteľ bol druhý Eliáš. Ale predstavte si, inak ja by som si mal asi nejaké bombonieru zobrať, aby som mohol dávať odmeny. Pavel nosí také ústračné bomboniery, že? Máš taký kufríček nejaký? Krabičko s odmenami. Ja musím sa zlepšiť ešte, no. Každopádne, Eliáš skutočne nebol jediný. Bol druhý Eliáš a ten Eliáš druhý sa volal Jan Křtiteľ. A poďme si prečítať o tomto druhom Eliášovi niečo. Lukáš 1. kapitola 15 až 11 sa píše: Neboť bude veliký před Pánem, vína a opojného nápoje sa nenapije a již od lúna své matky bude naplněn Duchem Svatým. A mnohé ze synů Izraele obrátí k Pánu jejich Bohu a sám půjde před ním v duchu a moci Eliášově, aby obrátil srdce otců k dětem a neposlušné k smýšlení spravedlivých a přichystal Pánu připravený lid. Malachiáš 3. Ďalej. Hle, pošlu vám proroka Eliáše, dříve než přijde Hospodinův den velký a hrozný. On obrátí srdce otců k synům a srdce synů k otcům, abych nepřišel a nestihl zemi kletbou. A vidíte, že v Evaníliu Lukáša sa píše o tom, že Ján Křtiteľ bol tento Eliáš, o ktorom prorokoval Malachiáš. A v Malachiášovi sa píše, Hospodin hovorí, pošlu vám Eliáše dříve, než přijde Hospodinův den, veliký a hrozný.
No a čo je ten Hospodinov den veľký a hrozný? Tak, o tom si prečítame napríklad Joelovi v 3. kapitole. Potom sa stane, že vylejí svého ducha na každé telo. Vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať, vaši starci budú mať sny a vaši mládenci budú mať videní. Také na otroky a otrokyne vylejí v onech dnech svého ducha. Učiním divy na nebi i na zemi, krev, oheň a sloupy kouře. Slunce sa zmíní v temnotu a měsíc v krev, dříve než přijde Hospodinov den, veľký a hrozný. I stane se, že každý, kdo bude vzývat Hospodinovo jméno, se zachrání, protože nahoře Sion a v Jeruzalémě bude útočiště, jak pravil Hospodin mezi vyváznovšími, které Hospodin povolává. No a vidíte, že v Malachiášovi aj v Joelovi sa spájajú historické udalosti. Malachiáš píše o tom, že Hospodin pošle proroka Eliáše ešte predtým, než nastane Hospodinov den, veľký a hrozný. A v Joelovi sa píše, že Hospodin vyleje svojho ducha na každé telo a potom úplne plynulo, bez akéhokoľvek pauzy prechádza učiním divy na nebi i na zemi, krev, oheň, sloupy kouře, slunce se změní v temnotu a měsíc v krev, dříve než přijde Hospodinov den, veľký a hrozný. Ešte aj to slunce sa zmení v temnotu a mesiac v krev je ešte predtým, než príde Hospodinov den. No a keď sa potom ako pokračujete v písme a dívate sa do zjavenia, tak zistíte, že skutočne je to súčasť rán, ktoré prídu na svet ešte predtým, než príde Hospodinov den. No, takže o akom Hospodinovom dni sa tam píše? Hovoríme o dni, kedy príde, my už vieme, príde Ježiš znovu na svet s Božím súdom. To je Hospodinov den, veľký a hrozný. To je den Božího súdu, ktorý Boh musí vykonať. Viete, že súd nie je len prejav spravodlivosti, ale poviem, súd je prejav spravodlivosti, ale spravodlivosť je dobrá sama v sebe. To pochopíte najlepšie vtedy, keď niekto krivdí vám alebo vašej rodine. Pochopíte vtedy, keď zločinci vám niekoho zastrelia, alebo keď proste vás niekto vykradne, alebo dôjde k nejakým iným zlým veciam. Vtedy pochopíte, že ak by sudca nevykonal spravodlivosť, je to celé zlé. To je úplne zlé. Ako spravodlivosť je prejav lásky k tým ľuďom, ktorým je krivdené. Proste spravodlivosť musíte vykonávať, aby ste ochránili tých, ktorí sú okradnutí, ktorým niekto niečo krivdí, ktorým niekto, ich bije, znásilňuje, robí im zle. Čiže Hospodin raz príde na tento svet znova a príde so súdom, aby učinil konečne koniec zlu. To je celá pointa súdu. Boh príde ukončiť zlo. A v tom súde rozsekne to, čo je zlé, a to, čo je dobré, a to, čo je z Boha. No ale čo si čítame je, že ešte predtým, než nastane tento deň Hospodinov, Boh posiela Eliáša na svet. No a zrazu si predstavte, my sme v roku 2023, ale v písme Novej zmluve sa píše, že ten Eliáš, ktorý prišiel na svet, prišiel pred 2000 rokmi. Čiže to, čo my si tam čítame, že ešte predtým, než príde Boží súd, tak tam je zrazu 2000-ročná medzera medzi tým, jak príde, alebo možno 3000-ročná, ja neviem, kedy presne príde Hospodinov den. Ale sú tam zrazu tisícky rokov medzi tým, kedy prišiel ten Eliáš a kedy príde Hospodinov den. Takže vidíte, že Eliáš mal prísť znovu a mal znovu práci. A naplnením proroctví z Malachiáše sa stal Ján Krstiteľ. Jan sám v tom Jánovom evanjeliu poprel, že by mal byť Eliáš. Keď sa ho pýtali, či si Eliáš, tak on povedal, že on bol Ján, bol Eliáš. Ale samotný Ježíš potom hovorí o Jánovi Krstiteľovi, že je tým Eliášom, ktorý mal prísť. No a ja by som chcel povedať, že tým hlavným poslaním všetkých prorokov, ktorých máme v písme, bolo vlastne prehovárať k ľuďom v Božom mene. No, oni mali proste priniesť Božie slovo v Božom mene ľuďom a nie vždycky to bolo Božiemu ľudu. Proroci prorokujú aj
iným národom, než tým, ktorí veria Bohu, alebo aj iným ľuďom, než tým, ktorí veria. No a chcem teraz urobiť takú, akoby to napätie trošku ukončiť tým, že aj keď Eliáš už prišiel, prakticky pred 2000 rokmi, tak služba Eliáša, to vám chcem ako dnes predložiť, stále existuje a pokračuje. A chcem vám k tomu prečítať pár vecí, aby som vám to ilustroval. Matúš 11. kapitola, budeme čítať od 7 až po 15. Zatímco odcházeli, začal Ježiš říkať zástupom Janovi: Co ste vyšli spatriť do pustiny? Štinu zmítanou vietrem? Nebo co ste vyšli uvidět? Člověka oblečeného do jemných šatů? Hle, ti, kdo nosí jemné šaty, jsou v královských palácích. Ale co jste vyšli uvidět? Proroka? Ano, pravím vám, více než proroka. To je ten, o němž je napsáno: Hle, já posílám svého posla před tvou tváří, který upraví tvou cestu před tebou. Amen, pravím vám, mezi těmi, kdo se narodili z ženy, nepovstal nikdo větší než Jan Křtitel. Avšak ten nejmenší v království nebes je větší než on. Ode dnů Jana Křtitele až dosud je království nebes vystaveno tlaku a ti, kdo se do něho tlačí, je uchvacují. Neboť všichni proroci zákon prorokovali až do Jana. A chcete-li to přijmout, on je Eliáš, který má přijít. Kdo má uši k slyšení, ať naslouchá. Že Jan Křtitel, on bol najväčší narodený zo žien, najväčší z prorokov, bol Eliáš. Ale, čítame si tam, ten najmenší v kráľovstve nebies je väčší než Jan Křtitel. Najmenší v kráľovstve nebies. No tak sa tu môžete tak ako pozerať okolo seba a porozmýšľať, kto je najmenší. Tak či onak, aj ten najmenší v kráľovstve nebies je podľa Ježišových slov väčší než Jan Krstiteľ, o ktorom povedal, že je najväčší zo všetkých, čo sa narodili zo ženy. A keď Ježiš hovoril o tom kráľovstve, čo myslel? Hovoril o svojom kráľovstve, o nebeskom kráľovstve. No a ja by som sa chcel pozrieť teda na službu cirkvi spolu s vami a pozrieť sa, či v službe cirkvi, v tom období, ktoré je po Janu Krstiteľovi, ale ešte pred tým veľkým Hospodinovým dnom, či je tam niečo, čo by pripomínalo Eliášovu službu. No a pozrieme sa teda na to, znova sa pozriem, kde bol Eliáš, do akého historického kontextu ho Boh poslal na svet. Prvá vec boli vládcovia. Žil pod bezbožnými vládcami. Eliáš aj Jan Krstiteľ úplne rovnako žili pod bezbožnými vládcami. Prišli zrovna v dobe, kedy vládli bezbožní vládcovia. Achab spojil bezbožné s Božím skrze manželstvo z Jezabel. Achab bol slabý vodca. On prakticky bol ovládaný, alebo neviem, či ovládaný, ale viac menej ako kývol na všetko, čo Jezabel chcela. Proste vlastne správne. Herodes, ktorý bol vládca Antipas, vládca v čase Jana Krstiteľa, to mal celkom podobne. Mal tam nejakú tú Herodiadu, ktorá ho dokázala dostatočne zmanipulovať na to, aby dekapitoval Jana Krstiteľa. No, to boli bezbožní vládcovia. A ako to vyzerá u nás? Alebo ako to vyzerá, keď je cirkev v tomto svete? Máme zbožných vládcov? Nemáme zbožných vládcov. Jo? Väčšina vládcov sú bezbožní ľudia. Je výnimka, keď je zbožný vládca, to je dobré. Ale dneska tu u nás sú to bezbožní vládcovia. Ja nechcem, mám tam napísané nejaké veci, ktoré preskočím, aby sme sa do toho moc nezamotali, ale minimálne to vidíte na tom, aké zákony, aké nariadenia prijímajú. To, čo oni robia, nie to, čo hovoria nutne, ale to, čo sa prijíma, to vám ukáže na to, akí tí vládcovia v skutočnosti sú. A ak dneska vidíme to, že fínska ministerka môže byť odsúdená za to, že na Twitter napísala citáciu z Biblie, nič viac, iba jeden verš z Biblie a bola odsúdená a súdená. Rozmýšľajte, prečo to asi je. A dneska vidíme to, že kazateľ na ulici za to, že čítal Bibliu v Anglicku, ho proste zviazali, zobrali do púd a odviezli do väzenia. No prečo? To, že kazateľ v Nemecku dostal 10 000 eur pokutu za to, že si dovolil kázať nič viac než Božie slovo, tak prečo? Môžeme sa pýtať, odkiaľ sa berú právomoci na to, aby takto zbavili niekoho, kto proste viac menej nerobí nič. Toto nie sú blázni, to nie sú extrémisti, to nie sú ľudia, ktorí prekrúcujú Božie. Oni len čítajú Božie slovo a už za to sú odsudzovaní. No, tak
Môžete sa spýtať potom, že či máme zbožných vládcov. A tí, ktorí dupú za to, aby bolo možné vraždiť deti ešte predtým, než sa narodia, tí, ktorí prevracajú spravodlivosť úplne na hlavu a kričia niečo o právach na úkor práv iných, no to je druhá vec. Ďalšia vec, kde Eliáš bol, je kultúra. Eliáš žil v bezbožnej kultúre, ktorá Boha zavrhla. Jan, trošku zmena, žil v kultúre, ktorá nie že by zavrhla Boha, ale dostala sa do totálnej formality, do také akoby podivnej povrchnosti, kde viac menej len sa tvárili nábožne, ale on sám ich volal k pokániu. A Jan bol ten hlas, ktorý tú spoločnosť, kde bol, volal k pokániu a proste im ukazoval na to, že to, čo žijú, je povrchné, je to len pretvárka. A v skutočnosti, aj keď sa tvária nábožensky, tak sú mimo Boha. A tak ako Eliáš, tak aj Jan, obidvaja boli proste v kultúre, ktorá bola mimo Boha. No a ja som o tom nedávno párkrát hovoril, naša kultúra je skutočne postkresťanská, začína kresťanstvo nenávidieť. Teraz skutočne začína nenávidieť kresťanstvo. Bude tolerovať kresťanstvo, ktoré bude hlásať všeobjímajúceho Ježiša, pre ktorého nič není hriech. Alebo čo je hriech, je vlastne jedno. Pretože áno, to bude tolerovateľné, lebo to nikoho nebolí. Ale v tom momente, keď začnete hlásať ako normálne slová Ježíša z Biblie, tak ako tam sú, začnete byť nenávidení. Kresťanstvo je exkluzivistické a skrátka je netolerantné. Proste nevieme tolerovať iné náboženstva, nevieme tolerovať iné cesty k Bohu, než skrze Ježíša. Nevieme tolerovať iné spôsoby spasenia, než Ježíš, pretože to je pravda. Nevieme dokonca ani tolerovať iné pravdy, pretože Ježíš je pravda. A toto proste svet ako absolútne dokáže vstrebať. Za Rímanom boli kresťania ateistami, takže všetko je možné, vidíte. Ak boli za Rímanov ateistami, tak dneska môžeme byť nenávistní. Všetko sa dá pokrútiť nejakým spôsobom. No, ale písmo ešte prorokuje, že príde čas veľkého odpadnutia. 2. Tesalonickým 2.3 sa píše: ať vás nikdo žádným spôsobom nesvede, protože nenastane, dokud napřed nepřijde, jakože den Hospodinův, nenastane, dokud napřed nepřijde odpadnutí a nebude zjeven ten človek bez zákonnosti, syn záhuby. Napřed nastane odpadnutí. Čiže nielen kultúra okolo nás, ale kresťania a cirkev sa rozpadne a veľká časť ľudí odpadne od Boha, pretože proste nevydrží zadržať pravdy. Tak toto hovorí písmo. Eliáš bol povolaný ku konfrontácii kultúry. Eliáš bol Bohom vyzvaný k tomu, aby proste na nich ukázal a začal ich konfrontovať týmto. Ján Krstiteľ to isté. Ján Krstiteľ ich konfrontoval až tak, že prišiel o hlavu nakoniec. Eliáš unikol len tak. Sme si to práve ako čítali, koľko kilometrov musel zdrhnúť, aby si tú hlavu zachoval. Ale vidíte, proste obidvaja boli vyzvaní ku konfrontácii. A cirkev? Nie je náhodou cirkev svojou samotnou existenciou a poslaním povolaná ku konfrontácii bezbožnej kultúry. Nie sme náhodou poslaní ku každému národu a k tomu, aby sme boli svetlom a solou v temnote. Sme, že jo? To je proste naše povolanie. Jo? To vôbec ako ten samotný mod existencie cirkvi konfrontačný. My sme povolaní k tomu, aby sme išli za ľuďmi a aby svojim svetlom sme tak nejak ukazovali na tom, že oni žijú v temnote, aby tým, čo hovoríme, sme ukazovali na tom, že ten svet žije v nespravodlivosti, ale zároveň, samozrejme, my šírime Kristovu lásku, nič menej, to, čo je niekomu vôňou na spasenie, inému vôňou na smrť, hovorí písmo. Takže nie každý bude vidieť Božiu lásku, časť ľudí bude vidieť Božie odsúdenie. No, proste tak toto funguje, cirkev je konfrontačná. No takže ja sa spýtam, nie je náhodou cirkev tak nejak podobná Eliášovmu povolaniu a povolaniu Jána Krstiteľa? Ja by som chcel povedať, je. Ja som dostal pred 3-4 rokmi od Boha celkom jasne to, že na svet prichádza temnota, ktorá bude veľká. A dneska to je počuť od mnohých prorokov. Mnoho ľudí proste hovorí, že skutočne tieto roky, ktoré sú bezprostredne pred nami, nebudú lepšie, budú horšie. Čo sa týka morálky, čo sa týka toho, jak tá spoločnosť bude nasledovať, to bude horšie a horšie, minimálne u nás na západe. A čo to priniesie, nevieme. Hej? Ale bude to znamenať, že každý z nás bude vo väčšom kontraste. Každý z nás bude viac konfrontačný, už len tým, že žije.
Ste už len tým, že sme stále normálni kresťania, tým viacej budeme štvať ľudí okolo nás. No a ja ešte k tomu doplním, už sa blížime k záveru. Aby sme vedeli ešte, čo sa tam stalo. Eliáš bol v dobe, kedy sa Izrael priklonil ku uctievaniu Bála. A nielen Bála, ale aj Ištar. A nielen Ištar, ale aj Molocha. Jo, máte inde napísané, toto hovorí, že to boli 3 božstvá, ktoré spôsobili Boží súd Izraelu. Že Izrael uctieval Bála, Ištar a Molocha. Je to 3 božstvá momentálne uctievané aj my. Poviem, tento náš svet, naša kultúra sa odvrátila od toho, čo kedysi poznala. Viete, že všetky zákony, alebo to, ako sme vôbec fungovali, to, čo boli normy slušnosti a morálky, sú zmenené. A teraz uctievame Bála, Ištar a Molocha. V čom to je? Bál je boh prosperity, ktorý dáva, akože sľubuje, že dá, ale výmenou za morálnu korupciu. Ištar je nielen bohyňa plodnosti, ale zároveň bohyňa zvrátenej sexuality. Kňazi Ištar boli v podstate trans ľudia. Oni sa nazývali kňazi, ale aj kňažky v jednom. Jeden zo symbolov Ištar bola dúha. Oni dokonca počas tých obradov proste boli oblečení na poli do ženského, na poli do mužského. A mohli by sme pokračovať ďalej. A Moloch bol boh, ktorý si vyžadoval detské obete. Tieto božstvá poznáme v iných náboženstvách pod inými menami. Napríklad ten istý Moloch, ktorý v čase Izraela chcel žrať deti, to bola posledná kvapka mimochodom Božieho súdu. Keď Izrael začal hádzať deti do ohňa v obetovaní Molochovi, tak to už Boh povedal, to už sa nedá odpustiť. To je absolútny koniec. Ale v Grécku existoval Kronos, ktorý žral deti. Treba máme popísaný popis gréckeho historika, čo sa robilo v Kartágu. Pretože Kartágo prevzalo Kronosa ako božstvo. Mali proste veľkú sochu, mali tam proste hlavu Kronosa, kde mali oheň, a do toho ohňa prinášali detské obete, hádzali tam deti zaživa. A aby to ľuďom nevadilo, tak do toho pustili dobrú hudbu. Bubny, píšťaly, trúby a tak ďalej. A to popisuje grécky historik, aby ľudia nepočuli krik. A dnes máme neuveriteľné milióny zabitých detí predtým, než sa narodia. Bez kriku. Moloch si vyžaduje detské obete. A toto je momentálny stav kultúry. Lenže, čo chcem povedať? Boh vtedy, keď Izrael prepadol do niečoho takého, to poslal Eliáša. A cirkev, keď vidíme, že svet prepada do niečoho takéhoto, áno, sme tu my na miesto Eliáša. No a dneska Boh hľadá ľudí, ktorí budú chcieť ísť v moci a duchu Eliášovom, budú chcieť konfrontovať Bála, budú chcieť konfrontovať bezbožnú kultúru a vládcov a dokonca budú chcieť stáť proti veľkému odpadnutiu v cirkvi. Proti prázdnemu náboženstvu, ktoré je bezbožné. No a aby ste vedeli, že skutočne cirkev má moc ako Eliáš, tak si prečítajme Zjavenie 11, 3 až 6. A dám pravomoc svým 2 svedkům a budou prorokovat 1260 dní, oblečení v žíněný šat. To jsou ty 2 olivy a ty 2 svícny, které stojí před Pánem země. Bude-li jim chtít někdo ublížit, z jejich úst vyjde oheň a sežehne jejich nepřátele. Kdo by jim chtěl ublížit, musí být takto usmrcen. Tito svědkové mají pravomoc zavřít nebe, aby ve dnech jejich prorocké služby nepršelo, a mají pravomoc nad vodami, aby je obraceli v krev, a aby zasáhli zemi jakoukoliv ranou, kdykoliv budou chtít. Tento obraz, ja viem, že sú vykladači, ktorí hovoria, že to budú konkrétne 2 ľudia. Treba budú, ja neviem, proroctva v Biblii zvyknú mať viac než jedno naplnenie. Ale keď sa hovorí o tom, že sú to 2 olivy a 2 sviecny, tak keď sa pozriete do Zachariáša, tak vidíte, že 2 olivy a 2 sviecny bol kráľ a kňaz. Boží kráľ, Boží kňaz. A možno viete, že cirkev prebrala rolu kráľovského kňazstva. No, takže ak hovorí obrazne, tak vidíme, že je to cirkev, ktorá je na svete na to, aby napomínala ľudí okrem iného. A viete, že ľudia sa radujú, v Zjavení sa čítate, že sa radujú, keď konečne šelma zabije týchto 2 prorokov. No,
pretože ich zabije. Nakoniec ich premôže a zabije. A ľudia majú oslavu. Konečne, konečne sme slobodní od nich. To je radosť. Samozrejme, to není koniec, pretože Boh vzkriesí tých prorokov, hej, a vezme si ich do neba, čiže není to koniec koncov. Nič menej, chcem tým povedať, že cirkev má skutočne podobne ako Eliáš a nielen úlohu stáť proti tomu, čo vidíme okolo nás, ale takisto má aj nadprirodzenú moc. No. A tým pádom chcem len ukončiť. Jo? Prichádza, už je tu doba, kde my musíme proste, či chceme, či nechceme, stáť v službe Eliáša ako cirkev. No a každý z nás, verím tomu, že Boh akoby nás volá k tomu, aby sme mohli stáť v tejto roli Eliáša. Eliáš zároveň s Jánom Krstiteľom mali ešte jednu spoločnú vec. Obidvaja boli trochu nešťastní z toho, pretože čokoľvek robili, tak to zase nič moc na oko neprinášalo. Ján krstil veľa ľudí, ale nakoniec skončil vo väzení. A dokonca bol v takom stave, že pochyboval, či je Ježiš Kristus. A pýtal sa, doslova ako chcel vedieť o svojich učeníkov. Eliáš, to už sme si hovorili, ako na tom bol, keď v podstate mal za sebou veľké víťazstva, ale no, hej, čo z toho mal. Takže to sa musíme tiež pripraviť na to, že nie každý bude úplne nadšený, keď im prídete s posolstvom evanjelia. A dokonca poviem, väčšina ľudí nebude nadšená. Proste väčšina ľudí bude popudená stále viacej a bude ich to skôr provokovať, než by boli radi. No ale je to preto, že v Zjavení 22.11 sa píše, kto ubližuje, ať ešte ubližuje do konca, kto je špinavý, ať sa ešte ušpiní, a kto je spravedlivý, ať ešte až do konca koná spravedlnosť. Kto je svatý, ať sa ešte posvietí. Proste tá intenzita toho rozdelenia momentálne bude stupňovať. A ten, kto je teraz nespravodlivý, bude sedieť ešte viac nespravodlivý. No, nič menej. Chcem ukončiť týmto. Uhol pohľadu. Má to zmysel? Je otázka dnešného kázania. No? Eliášovi sa to nezdalo, Ján Krstiteľ sedel vo väzení. Ale ako to videl Boh? Boh povedal o Jánovi Krstiteľovi, že bol najväčší z prorokov narodených zo ženy. Ján Krstiteľ, ktorý urobil 0 zázrakov za svoj život, za svoju relatívne krátku službu, o chvíľočku sedel vo väzení, ešte prišiel o hlavu. Ján Krstiteľ je najväčší z prorokov narodených zo ženy. A potom o Eliášovi sa takisto píše, že je jeden z najväčších prorokov Starého zákona. Židia to vedia a takisto si ho aj ctia. Obidvaja, ktorým by sa možno zdalo, že vlastne ako nič moc neurobili, Boh ich vidí ako jedných z najväčších, čo vôbec boli na tejto zemi. A preto mám dvojitú výzvu. Prvá je, chcem byť Eliášom tejto doby, pretože je to temná doba a bude temná, žiaľ, ako ja by som rád bol, keby nebola, ale z hľadiska duchovného minimálne bude temná. Možno vstupujeme do definitívne posledných dňov a vtedy bude už veľmi temná tá doba, pretože ak sú to posledné dni, tak už nebude obrátenie. To už pôjde akoby stále dole, až kým sa nevráti Pán. Boh ale hľadá Eliášov v tejto dobe. Ak chceš byť, tak na to reaguj. A druhá výzva je, akokoľvek to bude vyzerať, je strašne dôležité, ako my sa k tomu postavíme. My môžeme vidieť veci beznádejne, a povieme si, to nemá zmysel, alebo ich môžeme vidieť tak, ako ich vidí Boh. A vidieť, skutočne máme teraz výnimočne dôležité postavenie. Jo? Zrovna teraz je strašne dôležité, aby sme proste stáli verne v Božom slove. Aby sme stáli verne v tom povolaní, ktoré Boh dal. To je proste uhol pohľadu. Z nášho malého pohľadu sa možno zdá, že to je blbé. Z Božieho pohľadu sa zdá, to má cenu. To je proste veľké. To, že niekto dokáže byť verný a dokáže sa postaviť za moju pravdu, dokáže sa, my už v Novom zákone povieme, postaviť za evanjelium, za Krista, ktorý miluje a práve preto, že miluje, je schopný ukázať aj na hriech a je schopný varovať pred peklom, pretože miluje. Kristus, keby nemiloval, tak všetkých pošle do pekla, nechaj si žiť, čo chcú, že jo? Ale on miluje a preto varuje. Ak budeme stáť za takýmto Kristom a za evanjeliom, tak to je pre Boha veľké. No a my sa môžeme na to dívať z Božieho pohľadu. Naviac môžeme vidieť priestor pre Božie zázraky, pre Božie skutky, ktoré sú zrovna teraz ešte viacej dôležité. Takže prial by som si, aby ste chceli
zatúžili byť prorockým hlasom v tejto dobe, pretože aj Eliáš a Jan Krstiteľ boli prorockým hlasom a cirkev má prorockú úlohu. Ešte má byť prorockým hlasom v tejto dobe. No a zrovna teraz, v čase návratu k Bálovi a tejto nesvätej trojici možno, môžeme byť tými, koho si Boh vyvolil, aby sme boli verní a nenechali sa k tomu stiahnuť. A vidíte, že už aj toto cirkev pokúša. Že koľko ľudí z cirkvi už nevie, kde proste zaradiť veci ako je homosexualita alebo trans hnutie. Už nevie, no? Už zrazu už nie som istý vlastne. Jo? Ale máme ľudí milovať, ale nie, hriech. No, my musíme povedať, čo je Božia pravda. Nemusíme ich varovať pred tým, aby nepadli do zatratenia. No, a každopádne na záver to najlepšie. Boh bude vašou silou, on vás uschopní vydržať a premáhať, dokiaľ budete na tomto svete, pretože tak bol silou pre Eliáša, tak bol silou pre Jána Krstiteľa a nakoniec ešte o nich povedal, to sú ľudia, ktorých si fakt vážim. To sú proste veľkí ľudia. Takže verím, že Boh si to váži, že aj keď akoby situácia není jednoduchá pred nami, tak máme dostatok Božích zdrojov na to, aby sme to zvládli. A ja dúfam, že vás to aj tak trochu povzbudí, ako, že vás to aj nakopne a poviete si, jo, ako má to zmysel, a budem stáť proste na pravde. Jo? Budem stáť na pravde. Je mi jedno, čo sa bude diať, ja budem si stále mliť to svoje, čo si čítam v Biblii. A budem proste tvrdohlavo stať na tom, čo Boh povedal a uvidíme, čo to prinesie. Ale proste budem verný, hej? Nebudem kompromitovať tú pravdu, nebudem miešať bezbožné s Božím. Tak ja by som sa ešte pomodlil na záver a potom už pozvem deti, aby prišli, ale poďme sa ešte pomodliť. Ďalšie nebeský Otecko, ja ti ďakujem za to, že tak ako nás voláš, Bože, že bez ohľadu na to, jak sa to tu možno stemňuje okolo nás, tak nám dávaš povolanie a poslanie, aby sme boli tvojim svetlom a tvojou solou stále tak, ako sme boli od začiatku. Ďakujem ti za to, Bože, že môžeme byť tvojimi Eliášmi, Bože, tvojimi Janmi Krstiteľmi teraz v tejto dobe. Že môžeme byť ľuďmi, ktorí proste odolajú tlaku, nebudú robiť kompromisy, ktorí sa nebudú báť hovoriť pravdu, ktorou je Pán Ježiš Kristus a tvoje slovo, ktoré si nám nechal zaznamenať. Pane, tak sa modlím o to, aby si vyzbrojil, Pane, posilnil mojich bratov a sestry, Bože. Každý, kto chce, Pane, modlím sa, Bože, aby si na to reagoval, Pane, aby sme boli skutočne pevnou cirkvou, ktorá nielen odolá, ale ktorá zvíťazí, Bože. A ja viem, Bože, že Ty máš pre nás pripravené nakoniec určite víťazstvo. Aj keby sme tu položili svoje životy a išli k Tebe, Pane, tak to není koniec všetkého, pretože Ty máš vždy pripravené víťazstvo, Pane. A ja Ti ďakujem za to každého, kto je odhodlaný ísť, Pane, bez ohľadu na to, čo tu bude stať. A ďakujem Ti za to, Pane, že v Tebe máme silu všetko prekonať. Amen. No, už je tu Eliška a ešte by tu mohli teda prísť deti. A to je ešte také prekvapko na záver, o ktorom možno všetci viete. Chcete mikrofon? Přátelé, mám tu čest tady přivítat ty nejmenší z nás. A nejen to, abych je chtěl uvést sem dopředu, protože si pro nás připravili představení. Ale pozor, nebude to jenom tak. Zkuste správně přemýšlet, o jaký kontext se jedná, koho se budu chtít snažit představit. Já sám to nevím. Pro mě samotného to překvapení. Tak dávejte pozor a užijte si to. Ještě ne. Když není někdo ty plnky přijde. Thank you.
Viděl jsem do temné noci, bráno dračí, stupně Jeruzalém v troskách. Viděl jsem svůj milovaný Jeruzalém, hradby zničené ohněm. Pozorně jsem si všímal, pozorně jsem se díval, sdělil se mě, jak dobrotivá ruka Boha byla nade mnou. Pozorně jsem si všímal, pozorně jsem se díval, aby uviděli, že sám Bůh způsobí, že se nám to podaří. Vyjel jsem do temné noci, po úvalu svalem dolní bránou. Vrátil jsem se unavený, viděl svůj Jeruzalém zničený v troskách. Pozorně jsem si všímal, pozorně jsem se díval, sdělil jsem jim, jak dobrotivá ruka Boha byla nade mnou. Pozorně jsem si všímal, pozorně jsem se díval, aby uvěřili, že sám Bůh způsobí, že se nám to podaří. Chceš být ten, kdo boří jen, a nebo ten, kdo staví Boží sen. Chceš být ten, kdo boří jen, a nebo ten, kdo staví Boží sen. Chceš být ten, kdo boří jen, a nebo ten, kdo staví Boží sen. Chceš být ten, kdo boří jen, a nebo ten, kdo staví Boží sen. Chceš být ten, kdo boří jen, a nebo ten, kdo staví Boží sen. Chceš být ten, kdo boří jen, a nebo ten, kdo staví Boží sen. Chceš být ten, kdo boří jen, chceš být ten, a nebo ten, kdo chce se stát člověkem. Zaspíval spojená s jednopánem. Tak schválně, máte nějaké typy? Nehemiáš. Nějaké další typy? No tak jak to teda bylo? Ano, byl to Nehemiáš. Správně. Ještě jednou. Bylo krásné.